Mohli by ste sa predstaviť, prosím? Volám sa Frici Vargan, mám 54 rokov. S podnikateľskou činnosťou zaoberám od roku 1990 a mám malé nahrávacie štúdio. Mohli by ste nám povedať niečo o vašej firme? Moja firma je malé štúdio, ktorú som založil ešte dávno vtedy, keď som hral v jednej kapele. Ja som stále aktívny muzikant a ten nápad, že nahrávať hudbu, to vyplývalo z toho, že veľa koncertov sme hrali a chcel som tieto veci nejakým spôsobom zachytiť a jedno prišiel za druhým, proste nejak tak to boli začiatky. Prečo ste sa rozhodli pre podnikateľskú činnosť? Môj príkladom môj starý otec, ktorého bohužiaľ nepoznám, som nepoznal, ale on bol majiteľom mlynu a ja som išiel po jeho stopách a preto som sa rozhodol stať sa podnikateľom. Ako ste sa naučili byť podnikateľom? Postupne časom za jazdy, ako to hovorí, sledoval som trh, sledoval som obecenstvo, sledoval som muzikantov, ktorí prišli do môjho štúdia, tu nahrávali, povedali, že čo by potrebovali k tomu, aby sme nejak polepšili tie nahrávky. Samozrejme, postupne som dostal ekonomike, lebo aj to súvisí s tým. Postupne som naučil, že ako vypísať faktúry, ako výdajky, ako príjemky, proste všetko tieto veci, ktoré sú okolo toho a ktoré sú k tomu dané a veľmi potrebné. Aké sú výhody a nevýhody vašej práce? Výhoda je to, že čo vymyslím, môžem to zrealizovať a proste sám som svojím pánom. Nevýhoda je v tomto, že stále som v pohybe, stále, proste keď som doma, aj vtedy som v práci. Proste, a niekedy sa neviem vypnúť. Aké rady by ste dali začínajúcemu podnikateľovi? V dnešnej dobe to není medlý zad, to celé podnikanie, ale mladí majú okrem toho strašne veľa možností, však dnešná doba, internetová doba, strašne veľa vecí, nových vecí priniesla so sebou. Hlavne, aby boli veľmi trpezliví, lebo začiatky každého podnikania to nie sú raketové starty. Proste veci niekedy strašne pomaly idú, niekedy musíme vyčkať, musíme veľmi trpezliví byť iným ľuďom, zákazníkom. Proste trpezlivosti a samozrejme musia vypracovať nejaký podnikateľský plán, musia sledovať trh a urobiť ako výskum trhu, že čo potrebuje trh, lebo všetko a všetky podnikania žijú z trhu. Lebo to je trhové hospodárstvo, konečne už čo tu máme. Vymenujte prosím vašich 5 najobľúbenejších piesní. Keby ste dali túto otázku pred 10 letmi, by som povedal 5 úplne iných piesniach, pred 20 samozrejme taktiež úplne iné. V dnešnej dobe mám rád strašne jazzovú hudbu, swingovú hudbu, čo hrajeme s kapelou, ale v minulosti to neviem zabudnúť, na čo som vyrástol, tak to bola rocková hudba. To bol jedna taká, čo som prvýkrát počul v rádii ešte, Ježišmaria, keď som bol decko, to bol Black Sabbath Paranoid. Druhá taká dobrá skladba bola, ktorá so mnou pohybol, to bol Pink Floyd, The Wall, celá platňa proste. A
A ďalšia kapela a strašne veľa skladieb od nich má, skoro každú platňu od nich má, to bol Dire Straits, Sultan of Swings. A teraz mám strašne rád kapelu, americkú kapelu Toto a od nich mám strašne rád jednu skladbu, to je Afrika. Piatá skladba by bola jedna od, to je v dnešnej dobe strašne veľa hrajú oni, traja, absolútne super muzikanti, volá sa to Winery Dogs a majú to veľmi vynikajúcu skladbu o Billion sa to volá.